Víkend otvorených parkov a záhrad sa konal od 3. do 5. júna a v rámci tohto víkendu sa uskutočnilo niekoľko podujatí. Tie sa konali pod záštitou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky. V piatok sa v areáli zámku konalo komentované arboristické ošetrenie stromov. Išlo o orezy lipy malolistej. Nás zaujalo, prečo sa takéto ošetrenie a orezávanie stromov robí. Dneska sa tu nachádzame kvôli tomu, že už pár rokov sa dejú dni otvorené parkov a záhrad a popri tom vlastne sme sem došli robiť prednášky a ukážku arboristickej činnosti v praxi. Prečo sa takéto orezy musia robiť? Kvôli bezpečnosti. Stromy tiež robia akési chyby alebo sú v stave, kedy ich treba ošetrovať, kontrolovať ich treba určite a toto je prípad, kedy fakt už strom vykazuje nízku vitalitu, presušené koruny a treba to spraviť, aby sa stavba nepoškodila ľuďom, aby nič nespadlo na hlavu. Dajú sa takéto orezy robiť pravidelne alebo v každom ročnom období? No, momentálne sa upravila legislatíva, čiže dá sa takéto ošetrenie robiť celoročne. Ošetrenie teda akože rezom, stabilizáciou, ale ideálne je to vo vegetatívnom období, čiže cez leto, keď je miazgotok. V podvečer sa v priestoroch bylinkovej záhrady uskutočnil koncert violončelistky Magdaleny Izakovičovej a klaviristky Kristýny Smetanovej. Violončelistku Magdalenu Izakovičovú už mnohí poznajú z niekoľkých predchádzajúcich podujatí. V Holiči som už tretíkrát momentálne a keď som sem prišla do tejto bylinkovej záhrady, tak som povedala, že nečakala som, že tie krásy holičského tohto areálu krásneho siahajú až tak ďaleko. Je tu úplne nádherne a vždy som sa tu u vás cítila veľmi, veľmi dobre a pekne, takže táto bylinková záhrada potvrdzuje zase pravidlo, aký je Holič nádherný. Pre divákov mali dámy pripravené niekoľké skladby, ktorými spríjemnili piatkový podvečer. Toto podujatie z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Ja som si dnes k sebe privolala aj posilu, nebudem hrať sama, ale bude so mnou hrať moja kolegynka, dobrá kamarátka Kristýna Smetanová a zahráme taký multižánrový mix od klasiky až po jazz akoby. Začneme tou klasikou, ja zahrám pár skladieb sama solo, pár skladieb zahrá Kristýnka a na záver spolu zahráme nejakú filmovú hudbu a nejaký jazz a Kristýna je okrem toho, že je perfektná klaviristka aj spevačka, takže ju budeme počuť aj spievať. V sobotu zasa bylinková záhrada patrila deťom a priaznivcom histórie. Pre tých najmenších si sprievodkyne pripravili tvorivé dielničky, kde si mohli vytvoriť milé dekorácie či vyfarbiť priestory čínskej sály. Taktiež si pre deti pripravil menšiu ukážku pán Kuruc, ktorý vyrába makety pamiatok Holíča.
sú, toto sú také tri výkresy. Takéto tri výkresy vystrihovačiek a tie sa ešte podlepia na takýto tvrdý rys, no, rysovací papier a vzniknú vlastne takéto tri také tabule, to vidíš? A to je vlastne tá celá vystrihovačka. Pre dospelých boli pripravené dve prednášky o Františkovi Štefanovi Lotrinskom. Tie si pripravil Peter Brezina, ktorý priblížil život Františka Štefana v Holíči, jeho aktivity v rámci botaniky a záhradníctva. Keď som si pozrel ten priestor, nielen tu, tej bylinkovej záhrady, ale aj ten areál rybníka, všetko, čo k tomu patrí, čo sme tu za tie roky vybudovali, myslím si, že Holíca nemá za čo hanbiť a zajtra tí návštevníci, ktorí sem prídu, hlavne cez ten víkend, že sa majú na čo tešiť a my sa máme čím pochváliť. Takže s tým som spokojný. Myslím si, že aj tá odborná debata, čo bola, tá prednáška od pána Brezinu, že mala svoj level odborný a že tí, ktorí sa jej zúčastnili, boli s tým výkladom spokojní.